Ahoj, pozdravujem vás všetkých, želám vám krásne dni, všetko dobré, že si užívate nový týždeň, že ste spokojní, že sa vám darí, užívate láskyplné dni. Všetkých vás pozdravujem, ďakujem vám za všetky vaše komentáre, zdieľanie a lajky. A pozdravujem aj vedomé žienky, ktoré sú v členstve. Pozdravujem aj ženy, ktoré majú záujem sa prihlásiť do vedomého členstva. Vedomé tvorenie ženy môžu mi napísať na e-mail je v informáciách pod videom. A želám vám všetkým všetko dobré a príjemné počúvanie. Takže poďme sa pozrieť, čo máme teraz vedieť. Na čo sme sa pripravili, že čo máme vedieť teraz. Zo spodu je kartička. Nechaj to byť. Duchovná pieseň, božské zvieratá a rozpínanie, vytváraj priestor, duchovná rodina a vyživuj. Duchovná cesta. Takže máme niečo nechať byť, máme načúvať to, ako to v nás znie, byť v tej láske a v tej spirituálnej energii. Nech sa vytvára priestor na tú skutočnú energiu tej duchovnej rodiny a lásky a vyživovať sa tou energiou na tú cestu. No a vypadla kartička uzemnenie. To nám symbolizuje, že vlastne sme pod hviezdou šťastia. Tak to tu teraz cítim. Sme pod hviezdou šťastia, ktorá nás vyživuje, naplňa, rozžiaruje naše tvorenie, tak aby sme boli tu pevne ukotvení na zemi. Máme si vážiť dary, áno, ale máme byť si aj uvedomiť, že máme tu právo byť tu stabilní na zemi a užívať si a príjmať dary. A svetlo nám naplní naše podporné energie, čo podporuje naše životné plány. Tak, aby sme boli stabilizovaní, stabilní v tej energii. Takto cítim akože také napojenie na tie vyššie sféry, aby sme boli ukotvení tu na zemi, že máme podporu z tých vyššie sféry tu na zemi ukotvení. Takže máme príjmať dary. Tak to tu cítim. Máme si kartičku sem. Nám to tu na to svietila. A spýtame sa kúzelných kartičiek. Čo nám chcú povedať teda. Takže máme to nechať byť, máme to nechať znieť, ako to v nás znie, a prijímať tú podporu tých vyšších sfér, aby sme sa tu mali dobre na zemi. Zo spodu je priateľstvo. Upozorňujem znova na ten nápis, tí ostatní nechaj odísť.
Ale zostať v tým priateľstvách, zostať v priateľstve a ostatní nechaj odísť. To je možno tak, že zostať s tými, ktorí sú pre vás podporní a možno niektorí už ľudia, niektorí ostatní nechaj odísť. Možno sa nezaoberať inými, iba s tými svojimi skutočnými priateľmi. Ja tu tak cítim, ako keby niekto nevedel, čo vôbec má vidieť alebo vedieť. Niečo také sa mi tu ukazuje, že niekto nevie, že má taký, ako keby taký útlm, ale vnútorne je vďačný. Tam to cítim, vnútorne je vďačný všetko za všetko, práve naopak. Vnútorne je vďačný, užíva si možno maličkosti a také znamenia okolo seba. Ale tá povrchná stránka, časť jeho sa tak ako na vedomej úrovni prejavuje tak, že akože je, neviem, ako nespútaný alebo niečo také. Také zvláštne pocity niekto má. Vnútorne cítim, že je vďačný, užíva si tie znamenia okolo seba, všíma si ich vnútorne. Takže vlastne možno je v takej vnútornej vďačnosti. Ale navonok, ako povrchovo, tam cíti sa, buď vás ego rozstylovalo z toho vnútorného pokoja a užívania sa tých maličkostí, tak na tej vedomej úrovni. Tuto cítim, že láskavá ste bytosti láskavé všetko, aj elegantne si idete na tej vlne tej lásky. Ale také ako povrchové energie nejaké, akože niečo sa vo vás odohráva, ako keby vás rozptýlovať chceli, ale vás to nerozptýluje, iba vás to vyrušuje. Vyrušuje, že vás to skôr... Vy ste stále v tej vďačnosti. Nedajte sa rozptýliť. Tie karty sú tu není, ale ja to tak cítim. Že nájdete cestu v tých výzvach dary nejaké, ak vidíte momentálne, že ak neviete ako, tak alebo že sa vám nedarí, tak nájdete nejakú výzvu v tom. Vy možno vnútorne to ste cítili, že nejakú výzvu máte v tom nájsť, aj takú radosť, že vás vlastne to, čo sa vám zdá, že je není priazeň, tak využívate to na tú chvíľku, na tú svoju vnútornú vďaku a pohodu. Sa to vyživujete možno. Aj na vedomej úrovni si užívate možno, skôr tu cítim prírodu pre niekoho. Tuto tu cítim ešte dám viacej kartičiek. Keď tu cítim tieto labute, ja tu tak cítim, že i v súlade ísť tak vznešenie, že možno niečo nové sa udeje. Možno niečo nové sa udeje, ale v minulosti ste už prešli niečím, z čoho máte z minulosti múdrosť a to vám v budúcnosti pomôže ísť tak na ladne. Tak to tu cítim. No, takže v čom máte jasno, to urobte. Tu vás aj duša vyzýva. Čo máte jasno, že ste v takej že máte vnútorne vás niečo poháňa, tak to urobte. Lebo vnútorne viete, že ste dokonala. Niečo vás tu, ja tu cítim fakt, že niečo vás tu rozptýluje. Že niečo sa nedarilo, alebo tak, alebo až do budúca doslova si dávajte pozor, aby ste boli v tej vďačnosti, aby vás
tie povrchnosti vašej energie nejakej časti nežehnala negativitu, skôr tak mi to ide. Ale skôr sa postavte výzve, aby ste ladne prechádzali takýmto obdobiami. Lebo zo spodu aj duša, aj duch tu je. Duša aj duch, že si máte uvedomiť svoje jasné, kto ste, čo ste, a istou energiou dopredu láskavo zostať pri sebe aj ostatnými. Duch vás povedie, prípadne si požiadajte ducha o pomoc a duša vás vyzýva, aby ste sa spriamili a išli jasnou cestou, svojou pevnou vôľou. A znova to bolo zamiešané, padli ti priateľstvo, tak to tu dám. A tam, ako som cítila vo vnútri, že ste v tej vďačnosti, tak to je pre vás dobre. Že máte zostať v tom vnútornom kľude, v strede. Tak. A ostatní nechajte odísť, do vás rozptýl. To môžu byť aj vaše myšlienky, aj energie. Tak to tu cítim. Aj energie, ktoré vám neslúžia, tie nechajte odísť. Zostaňte v tej viere v seba. A buďte k sebe láskaví. Poďme sa pozrieť, čo nám povedia. To boli kartičky kúzelné a spýtame sa inšpirácie anielov, že by nám to chcelo nejako konkretizovať. Ale keď som sa pozerala na to, to môže ísť aj o nejaký vzťah s týmto. Alebo to bolo, že načúvajte v tú pieseň vašu a tam bola tá duchovná rodina. Alebo možno takými, s ktorými sa cítite tak znešenie. Alebo možno fakt vás do budúcna ide, že vás vedie ísť v vznešenosti stále, aj keď sa vám nedarilo v minulosti, alebo aj ak by sa vám nedarilo. Stále zostávajte na tej vznešenosti, tej lásky. Aj s niekým možno sa aj spojíte s niekým, s ktorým tiež prešiel niečím podobným a pôjdete spolu vznešenou cestou. Možno aj niekto má podobné, ako ste mali vy a sa spojíte s takými, že už majú múdrosť toho a tie výzvy, prekonali ste tie situácie a posilnili ste sa, tak môžete sa s niekým spojiť, s ktorým môžete ladne ísť s tou cestou lásky. Že tí, ktorí sa postavili výzvam a nie, že tí, ktorí ostali v tej sebalútosti alebo niečo takom. Skôr je to pre tých, ktorí to si mi rezonuje, že hej, že sa posunuli, aj keď sa im nedarilo, tak zostali v tej vďačnosti. A znova sa tu ukazuje vďačnosť a napojenie, že završím v ten svet za sebou a som napojený prítomnosti na tú vďačnosť. V to nádejou, s tou čistotou a som spojená so sebou. A prípadne to môže byť, že sa vám spojíte sa s nejakým partnerom, ktorý bude pre vás liečivý a láskavý. Alebo to môže byť, že svojou dušou sa budete cítiť tak láskavo, tak láskavo, tak cítim vnútorne, hej, že možno tak duševne sa budete cítiť láskavo, ale je to možno, že to s tým mužom. Alebo otočte si, žena s mužom, alebo tu to cítim, lebo tu bol párik a ako to tak cítim, že vnútorne ste vďačná, aj keď ste prechádzali rôznymi ťažšími situáciami a všímali ste si v znamenia, že máte si skôr prijať to ako výzvy a múdrosť a ísť do budúcna s tou múdrosťou a podobný, kto je taký pevný ako vy, ísť s tou láskou vpred. Lebo tu cítim, že vám ide ústretí láska. No, že tu môže byť, že žena je v nádeji a jej aj prichádza aj v tej vďačnosti a tej odovzdanosti. No, spolupracujte. No, tak je tu spojenie.
Je tu spojenie a ide to z vás. Ide to z vás. Je to v harmónii a ste ústretoví. No. To spojenie je v súlade s vami, z vašej harmónii. Je to vo vás, pre vás, je to ústretové a možno ku vám, že ste voči sebe ústretová, aj voči vám je niekto ústretový. Možno niekto vnútorne pocítil, že podporu alebo podporí vašu energiu. Tak ide vlastne v ústretí voči vám, tak to máte prijímať, že vám príde ústretí podpora. No a buďte spokojní. Akože budete spokojní. Takže bude to dobre. Takže ak niečo aj riešite, takže do budúcna, že čo máte vedieť, že čo, podľa toho, čo tvoríte, tak buďte spokojní, ale nespútaní, takí slobodní. Hej, že zase neopiete na tom, ale buďte spokojní v sebe aj tak to dám. Buďte spokojní a slobodní. Takže možno vlastne, že budete, to je ako cítim to na jasno, ja mám v sebe jasno, ja som spokojná so sebou, so všetkým, čo som tvorila, aj vytvorila, aj zdieľala, aj čo som sa naplnila a idem si s tým ďalej v strety. To bolo aj s tými labuťami, ladne na tej vlne. Ale môžem byť spokojná aj s niekým, že idem. Ale tak nespútanie. A láskavosť. A vesmírne srdce. A vstúpte do svetla. Takže niekto sa tu navrátil k sebe a zároveň tu máte aj všeobjímajúcu lásku, že vás podporuje k tomu, takže ukotviť sa v sebe. Takže je to možné, že sa to môže týkať lásky a tí, ktorí neriešite lásku, môže to byť o nejaké spojenie, možno podpora v nejakom tvorení, že vám niekto príde v ústrety. Ale ja to cítim také priaznivé, že sa vám to podarí tak priaznivo, to priaznivé spojenie, že budete spokojní, že vnútorne to budete cítiť, s kým máte sa spojiť a budete v tom harmónii, tak budete aj spokojní a zároveň vám vlastne aj tie vyššie sféry podporia, aby ste sa zostali slobodní, nespútaní. No, a možno aj tie vyššie síly, no. Ale tuto vidím dvoch delfínikov, tu sú dvaja, tam boli dvaja, tu sa dvaja objímajú, takže tu bude také dobré harmonické spojenie, že nájdete riešenie, že ste v nádeji s tým otvoreným srdcom, tej čistote, tak vlastne to spojenie vyjde. No. Pýtame sa ešte Božích anielov a bohyň, že čo nám chcú povedať k tomu. Takže ste dostatočná v niečom, takže nedajte sa rozptýliť tými myšlienkami. To som cítila, že nedajte sa rozptýliť tými energiami alebo pocitmi. Vlastne tie si vlastne upratať. Hej? Že tam som cítila, že vás niečo rozptýluje, tak sa nedať rozptýliť tým. Ale že sklizi ste, čo ste zase, vaše sny sa vám splnia, že tu sa naplnite. Nedajte sa rozptýliť myšlienkami, jak chvíľku niečo sa nedialo. Lebo tu mi chvíľku prišlo ako ticho je pred činom. Takže nedajte sa rozptýliť myšlienkami, že niečo nefunguje a ak niečo sa hneď nedeje. Hej? Lebo mne tu ide, že ďalej, že vaše sny sa vám splnia, že máte zostať tej nádeji. Tak. A ste dostatočná bytosť lásky. A vlastne áno, ten zmatok skončí. Tu pod tým je karta, že tie myšlienky alebo tie energie, to sa vyjasní. Hej, že možno máte, ste rozptýlená možno myšlienkami, alebo možno nedajte sa s tými myšlienkami a energiami rozptýliť, alebo tými pocitmi, že časom sa vám to vyjasní, že to bolo len chvíľkové. Že máte v sebe jasno, svoju pohodu. Viete, ako s tým narábať alebo zachádzať.
Len sa nedajte rozptýliť, že to chvíľkové je niečo, ale že vnútorne idete s tou láskou. Takže sny sa vám splnia a znova sa vám vráti vaša hodnota. Možno nepochybujte o sebe, keď sa niekedy aj niečo nedeje. Lebo niekedy zraje ten priestor na to. Takže nespochybnujte sa, že ste není hodná, lebo tam to aj na začiatku som hovorila stále, že zostate v tej vďačnosti, tej hojnosti. A tam to pre niekoho bolo, že bola, niekto, že bolo doporučenie. A to, že sa vám aj seba hodnota tam bola s tou dušou, lebo tá duša tam bol duch, že v sebe máte stále tú podporu, energiu, že keď aj neviete niekedy, že vás rostú myšlienky, tak si požiadajte tú ochranu, aby ste zostali v kľude, aby vás tie energie, ako sa hovorí, nezožierali. A znova sa vám obnoví pocit sebahodnoty a tie myšlienky sa skôr naladte na tú vyššiu inteligenciu. To som tu cítila. Tú vyššiu inteligenciu. Nie na to egoistické. U vás, hej, tie energie. Nedajte sa roztýliť energie, skôr sa napojte na tú inteligentnú myseľ. A vyjadrite sa jasne. Tak, aby to bolo v súlade vašej hodnote. Nedajte sa roztýliť energiami aj egom, alebo cudzím, alebo vašim, že ste není hodná. Také to cítim. A máte sa ujať toho vedenia a uvoľniť sa do kľudu. A máte sa ujať vedenia, uvoľniť sa do toho očakávania, že nelpieť na tom, ale zostať uvoľnená a spokojná. A je tu aj že sa to uzdraví, to je to, že situácia sa vyrieši a cítim, že to je pod ochranou Anjela Strážneho. No a tento zo spodu ukazuje, že sa to končí. To je Boh podsvetia, že sa to chýli ku koncu. Takže to boli také negativity, také nižšie energie. No. Preto som hovorila, nedajte sa dať stiahnuť na tie energie, lebo vy sa skôr spojite s tou vyššou inteligenciou mysle, alebo s duchom a dušou, alebo intuíciou. Hej? Ale upracte si tie energie, odpojte sa od nich. Hoci keby na vás išli. To si dávať na to pozor. Aj keď už ste na tých vyšších vibráciách, oni môžu dobiecať také energie. Hej? Že dávať si na to pozor a vyjadriť sa jasne tak, ako to skutočne cítite z tej hĺbky, tej hodnoty, tej lásky a svetla. Ale pre niekoho mi to ide, že aj niekto vás vidí ako takú, že ste hodná, bytosť lásky, že sa nemáte zbytočne podceňovať. Že aby ste sa skôr s tými myšlienkami neznehodnocovali vy, možno aj niekto z vás cíti, že vy, aby ste sa neznehodnocovali, že ste krásna bytosť, dostatočná, hodná bytosť. A užívali ste sa tak, či sa vám zdravotne darí alebo nedarí, tak zostať v kľude, lebo toto cítim, to môže byť aj duševné alebo duchu. To tak cítim dosť, to bolo také stresové, som to cítila od začiatku. Také až depresívne. Ale nebojte sa to označiť, čo to je a vyriešiť si to. Keď vidíte, že to nie je vaše, tak sa odpratať. Odpútať sa od toho. A zostať, tam bolo, že vybehnúť do prírody. Tak. Pýtame sa ešte kartičiek vedomých duší. Pardon, cesty duše. Takže
znova, manifestovali ste si niečo, alebo manifestujete si niečo, zostaňte vnútorne spojená, vnútro vás podporí, alebo z tej hĺbky, obnoví sa vaša energia, odhalí sa vám to, čo skutočne máte ísť tvoriť. Vo vás sú tie poklady, odhalí sa to. Tak ako som hovorila, buďte trpezliví, nedajte sa zmiasť ani dávajte sa do negativity, že niečo nevychádza, zostaňte tej pevnej vôli a ukotvení. Majte stále jasno, tu svoj cieľ, držte sa svojich cieľov, nedajte sa zmiať a rozstýliť tými energiami. A vedomé si to buď prehodnote, preliečte situácie, aby ste vlastne zostali v tom tvorení, v tom prúde, ako ste nastavení. Tam to ide, že nedajte sa rozstýliť tými energiami. By vás zožrali, by vám aj, mne tu až ide, oni vám zobrali všetko, čo vy ste dlhodobo nad niečom pracovali, oni by vám za nejaké okamžiky zožrali všetky tú energiu. Prepáčte za že sa až tak vyjadrujem, ale mne to tak išlo, až také toxické energie. A keď sa tu ukázala zo spodu táto karta, tak som videla, že to je vlastne tá druhá polarita, že tie nízkych energií, tak nedajte sa zmiasť, ale končí to a opustite ten konflikt. A načúvajte smerovanie, že dá sa vám smerovanie. A bohyňa duchovnej ochrany je tam ešte, že nikto vám nemôže ublížiť, že zostaňte pri sebe, že nedajte sa zmiasť a vykorisťovať egom alebo nejakými nízkymi energiami alebo vibráciami. Že dajte si na to pozor a zostaňte v tej manifestácii, ktoré ste si manifestovali, zostaňte s tým spojení a ďalej sa vám odhalí, ako ďalej tvoriť. Keď máte chvíľku v pauzu alebo sa vám nedarí, tak možno si môžete odpočinúť alebo oddychovať, alebo nech dozrie čas na ďalší posun. A zostaň v tom kľude, no. Zostaňte v kľude a v miere a vlastne podporí vás tá ženská energia. No. Tá ženská energia, hlboká ženská energia, to je tej vyššej podstaty, tá vlastne vytvorí potom nové veci. Pokračovanie. Tá ide ďalej. Tam sa dejú krásne veci. Tie sa odhalia. Takže sa vám splnia sny. Tvoríte v súlade s tým vyšším a cesty duše. Je tam tvorenie a láskavý vesmír a spojenie, no nádhera. Takže pôjde to takej čistej energie a takej hravej. Takže keď sa niečo aj nedieje, tak si užite ten čas a si oddychnite alebo sa venujte niečomu inému. A nedajte sa ale rozstýliť tými energiami. Keď máte len tak pre seba čas, že príkladne niečo sa nedieje, tak si robte nejaké prípravky alebo relax, alebo choďte do prírody. Proste tak načerpať energiu. Možno, aby ste mali energiu, bo na začiatku bolo to, že si máte sa pripraviť na niečo a to, že tam bol niekto láskavý, možno môžete niekoho láskavého stretnúť aj v tej prírode. Alebo prípadne vy si pobývajte pri prírode, načerpajte energiu a vlastne navráte sa do svojej pohody a potom vám príde niekto aj v ústrety. Takže načerpajte si tie síly. A pre tých, ktorí vlastne môže ísť aj nejaký partner nový v ústrety, jak už vlastne má niečo za sebou, že niekto podobný ako má on prežil. Takže tak, sú tu rôzne odkazy, ale dosť tam bolo, ten vzťah sa tam ukazoval. A tie karty tu lietajú, oni by všetky chceli vypadiť. Je tam aj duchovná láska potvrdená, aj duchovné partnerstvo vypadlo, ale cítila som, že to mám dať naspäť, lebo to vypadlo s viacerými kartami. Ale že aby ste sa videli tým, že ste dostatočné na taký krásny vzťah, lebo tamto som videla, že tie dve karty, tá duchovná karta tých partnerstiev, tá fialová, tá ukazovala, že čo mi pred chvíľou vypadla, že to je na hlboký partnerský vzťah, alebo to môžu byť aj na hlboké tej duchovnej rodiny ako priateľstva, že tak, aké sú v súlade s tých vyššími vibráciami a ukazovali sa tam aj priatelia
No a tých nechajte odísť a to takisto aj tie myšlienky, ktoré sú nie v súlade s vami a prípadne pre niekoho tam môžu byť aj klebety, že si nevšímajte klebety. Hej, že, alebo nejaké vibrácie, ak ste cítili, tak sa nedajte zmiasť, lebo niektoré sú tie energie také protivné, že vás vedia rozptýliť. Vtedy zostanete u seba ukotvení v tej láske a v svetle. Zostanete v tej žiarivej energii a nedajte sa rozptýliť. Lebo sa vám vyladzuje niečo, tam som videla také čarovné, krásne. Ďalej. Takže nedajte sa zmiasť a zostaňte sama sebou a vyjadrujte sa tak, ako cítite a vyľaďuje sa to tak, že do vnútornej pohody. Takže že sa to pekne naladí. Takže momentálne možno je tam nejaký proces, že sa tam vlastne vytvára niečo, takže máte si zostať v kľude, v tej tej kľudnej pohode, zostaňte si svietiť a zamerať sa na tú vnútornú pohodu. Že aj zaberať sa na to, čo skutočne chceli ste vy a zostaňte v tom ukotvení, nedajte sa roztýliť tými energiami. No, a zostaňte napojení na tú lásku a duchovné meno, existuje svet. Znova, toto je tá karta, čo podporuje tých duchovné partnerstva. Tak ak sa to týka pre niekoho partnerstva, že je to na vás, aby ste si to precítili, ale aj v súlade alebo aj stvorením, lebo to som cítila, môže byť aj tvorenie, hoci čokoľvek tvoríte, či to niekým potrebujete niečo vybaviť na úrade alebo na nejakých miestach, že tam podporu dostanete. Tam to ukazovalo úspešné, že budete spokojní. Tam som to cítila, že to môžu byť rôzne veci, situácie v tom. Či sa to týka takého partnerstva aj spolupráce, ale môže to sa týkať aj lásky, lebo tam boli dvakrát boli tam jednorožci, aj labute, keď sú vo výklade spolu spadnú, tak to môže ísť také vyššie priateľstva alebo aj vyššie partnerstva. Teraz som to tak cítila, že môže ísť, keď aj s tými kartami to ukázalo. Ešte som toto cítila jednu kartu. Že máte to, zamerajte sa na seba, na tú svoju sebahodnotu. Ja to tak cítim, je tu božská hojnosť. Na tú svoju, zostanete v tej hojnosti u seba. Že máte v sebe, čo treba a ono to vnútro vás povedie. To je to zameranie sa na to, čo vy chcete a čo vo vás viedlo, to vyššie vo vás, hej, že tá láska, tá duša a duch a iné nenačúvať. Nechať sa viesť tým vnútorným, hej? A nenechávať sa zmiasť do negatívnych energií. A načúvať tým vedením, že keď ste v tej odovzdanosti, tak viete, akým smerom máte ísť. Takže tam bolo vedenie aj tej duše, toho ducha. Takže zostaňte v tej hojnosti u seba. A zostaňte zameraní na to, čo treba. To, čo ste si dali, ten cieľ možno nejaký, tak zostaňte nám zameraní, ale slobodní, nespútaní. Nelpiete na tom zase, lebo aj to, keby ste príliš speli na tom, tak to by vám tiež mohlo vytvárať negativitu. Hej, že to je toxicita. Tam skôr mi to išlo zostať tej slobodnej nespútanosti. Že nechať sa postupne viesť, ako to prichádza z vás, z vašej energie. Cítim jednu z týchto. No, zostať v tom zjednotení. Zostaňte spojení a zjednotení so sebou, sebe. A tak môžete aj pomáhať aj iným. Pomáhať ich podporovať na tých vyšších vibráciách, aby tvorili. Už to môže byť také spolupráce už na tých vyšších vibráciách, lebo to dosť išlo na tie, to je tá božská hojnosť. Dosť tam bolo tie vyššie vibrácie a už od začiatku sa ukazovalo, že aby ste tu tvorili na zemi, že ste podporovaní z tých vyšších sfér, aby ste tu dostali všetko, čo treba na tej zemi. No. A niečo sa uzdraví a prinesie vám to poznanie. Možno to poznanie je to,
že sa nemáte držať tých energií, ale skôr toho vnútra. A jak treba pre vás preliečiť niečo, tam bolo, že aniel liečenia, alebo to väčšinou ukazuje aniel strážny. Takže vlastne sa u vás možno preliečuje, aby ste neboli spútaná s tými energiami, aby ste boli skôr spojená, slobodná s tou dušou a duchovná, nespútaná a zjednotená. Krásny odkaz. Krásny odkaz. Moderný. Tak je to na vás. Si to precitnite, ono vás to povedie a ten vnútorný hlas treba načúvať. Ten vnútorný hlas, nie tie energie. Vy, ktorí už viete, čo je vnútorný hlas a čo sú energie, tak vlastne to poznanie už viete, tak nedajte sa s tým rozptýliť. A treba sa rázne tomu postaviť. A zostať v tom spojení sú seba. Na to sa zamerať. A zostať uzemnený. Lebo tá hviezda šťastení vám na tú cestu svieti. To už od začiatku ukazovalo. Aby sa vám to naplnilo. Tak zostaňte v tej nádeji. A pokračujte si ďalej. Nedajte sa zmiať chvíľkovými nejakými energiami, ktoré by vás chceli rozptýliť od toho vášho plánu. Či sa to týka nejakého plánu vášho tvorenia alebo nejakého vyššieho plánu vo vás na dlhodobo, to už každý si dajte, ako cítite pri výklade, ako budete cítiť, alebo keď to budete počúvať. Tak fajn, tak krásny odkaz. Tak dúfam, že nájde toho, ktorý to má vypočuť. Krásny odkaz. A pozbudovať ďalej na nejakom tvorení, či sa to týka lásky, alebo priateľstva, alebo rodiny, alebo spolutvorenia s niekým iným. A pre niekoho mi tu môže ísť, že vlastne môžete stvoriť, možno vás to vnútorne povedie stvoriť s niekým, alebo spojiť s niekým, možno aj s takým partnerstve, čo by ste mohli spolu niečo tvoriť a podporovať niekoho iného, iných ľudí. Pre niekoho mi tam ide. Lebo to som cítila tú osobu, skôr muža, že taký liečivú energiu môže mať ten muž. Pre mužov ženy môžu si otočiť. Alebo to môžu byť vzájomné, obidvaja. Hej, že taká liečivá energia išla z neho, že on môže byť nejaký taký na tých vyšších vibráciách, buď lásky, alebo môže byť v tej spirituálny a taký vyšší vibrácia. To sa ukázala kartička už na začiatku. Do spodu. Tých veľkých kartičiek, tých tajný jazyk svetla. Ešte mi teraz tak prišlo povedať. No. A prípadne, keď budete počúvať, čo vás odoznie, možno vám to ukáže, že čo vám to chcelo povedať. Ten odkaz, čo ja som hovorila. Tak vám želám všetkým všetko dobré. Nech sa vám darí, pokračuje, nech sa vám plnia tie vaše sny, na ktorých pracujete, aby sa vám darilo, aby ste žili v hojnosti a láske. Či sú to už citové naplnenia, alebo aj hmotné statky rôzneho charakteru. Nech sa vám darí, nech ste spokojní a užívate si hojnosti a štedrosti. No všetko dobré. A budem sa tešiť, ak necháte nejaký komentár. To s vami rezonuje. A majte sa krásne. Ahoj.